Vítajte milí ľudia u ďalšieho videa a máme tu ďalšiu novinku, ktorá sa týka novej série Behind the Fame. Už hneď ako vlastne začal tento Behind the Fame, tak získal dosť veľkú kritiku ľudí a my si teda poďme prečítať vlastne čo o tom píšu. Som na to zvedavý, čiže poďme na to teda. Tvrdá kritika po štarte novej show Jojky. Diváci rozobrali novinku televízie na kusky. Padali ostré slova, čo im prekážalo? Nová reality show Behind the Fame mala na Jojke veľkolepú premiéru, no reakcie divákov hovoria za seba. Niektorým divákom chýbal jasný koncept, iní ju označili za slabú či nezaujímavú. Čo im najviac prekážalo? Môj názor je tiež taký, že mňa osobne to absolútne tak nezaujalo. A napíšte mi určite, že čo si vlastne vy o tom myslíte. Lebo podľa mňa nič také, čo by ma donútilo fakt, že pozerať teraz každý týždeň. Máme Bianku Romanovú, ktorá mala tu jej známu kauzu, ktorú určite každý už videl. Že mala na sebe oblečenie, ktoré presvítalo, tak nazvem. Na obrazovkách televízie Joj sa včera večer objavil úplne nový projekt reality show Behind the Fame, ktorá divákom ponúka pohľad do zákulisia sveta influencerov. Zajímavý nápad, ale podľa mňa nie až tak dobre urobený, ako by to malo byť. A strašne veľa ľudí vlastne ani nezaujíma ten život tých influencerov, väčšinou to zaujíma vlastne tých mladých. Ide o pôvodný formát televízie Joj, ktorý na Slovensku nemá konkurenciu a prináša unikátny pohľad na fenomén sociálnych sietí. Fanúšikovia nájdú epizódy nielen na Jojke, ale aj na platforme Jojplay, kde sú dostupné aj exkluzívne bonusy. Máme tu aj nejaké videjko, poďme si teda pozrieť, že čo to je. Máme tu, tak zo začiatku poviem, že Bianka Romanová, tá naša známa kontroverzná osoba. A pýtajú sa presne na vzťah, ktorý mala s Jovinačkom, že sa rozišli, tak teraz si vypočujeme. Ja si myslím, že také celebrity už musia mať verejný vzťah, že tam podľa mňa to je veľmi ťažké tajiť a stále to vyjde na verejnosť. To je taký môj názor. Takže tak, Bianka Romanová je akože veľmi kontroverzná osoba, strašne veľa ľudí ju nemusí. A ja takisto ju akože veľmi nemám tak, že v láske a každý si už urobíte na ňu svoj vlastný názor. No a veľa ľudí ju teraz dosť hejtí kvôli tomu, čo presne urobila, že sa vyzliekala skoro do naha. A tam si dosť získala takých hejterov, ale zase aj veľké publikum nazbierala ľudí. Nové hviezdy obrazovky a hlavnými tvárami show sa stali mladí influenceri, ktorí majú na sociálnych sieťach 100 000 sledovateľov. Bianka Romanová, Cynthia Totová a Samuel Miško, práve oni sa ocitli pred kamerami, aby odhalili, čo sa skrýva za ich každodennou tvorbou, ale aj osobným životom. Výber našich účinkujúcich prebiehal štandardným spôsobom. Mali sme niekoľko quo castingov, Bianku, Cynthiu a Samuela sme dokonca už mali vybratých v pilote, ktorí sme ponúkali v televízii a nakoniec tam aj zostali, vysvetlil producent reality show Juraj Ileš. Samotné nakrúcanie prebiehalo približne 3 mesiace. V tomto období tvorcovia vystavili influencerov rôznym nečakaným situáciám, ktoré preverili ich reakcie, odhalili ich povahy a ukázali ich úplne inom svetle, než ako ich bežne poznajú sledovatelia z Instagramu či TikToku. Cieľom show je ukázať, že influencerský život nie je iba o pekne opravených fotkách a dokonalých videách. Za posladkom internetu sa skrýva množstvo práce, tlaku aj slabších chvíľ. Áno, akože je to tak. Ale je to stále také, že ľudí to až tak veľmi nechytilo. Mňa takisto. Hashtag BTF Behind the Fame tak odhaluje odvrátenú stranu slávy a prináša divákom možnosť vidieť realitu bez filtru. Nové časti budú pribúdať každý týždeň na Jojplay a následne vo štvrtok večer aj na Jojke. Reakcie divákov po prvej epizóde. Tu to máme. Tu je ten článok, na ktorý sme čakali. Len čo televízia odvysielala prvú časť na sociálnych sieťach, sa rozprudila živá diskusia. Komentáre sú zatiaľ zmiešané, od zvedavosti až po kritiku. Jedna z diváčok sa otvorene priznala, o čom to vlastne bolo? Kúkala som a neviem. Ďalšia jej však oponovala s vysvetlením. Tak toto bola prvá časť iba, ale tak je to o tom, ako žijú títo traja ľudia, o ich živote a tak. To sa v ďalších častiach rozbehne viac.
Iní však zostali skôr kritickí. Tak dostali za úlohu urobiť drink, no neviem, či toto nás niekam posunie. Ale teda sme sa dozvedeli, že existuje umelý zadok, čiže poučka, deti a legeny neklamú, už neplatí. Ďalší divák zhodnotil. Hudba bola fajn, podľa obsahu ťažko povedať, čo ste chceli dosiahnuť hodinovým teleshoppingom s minimum zaujímavých tém. No, to je presne toto, čo ľudia hejtia, proste, že nedáva to žiadnu takú hodnotu pre tých divákov až takú veľkú, lebo nie je také veľké publikum ľudí, ktoré by až tak veľmi zaujímal ten život vlastne tých influencerov. Jasné, že takto sa nájde, koho to baví, ale väčšinou to bude to mladé publikum. V diskusii sa objavili aj krátke poznámky. Je to show pre nich, či slabé. Dám tomu šancu, ale zatiaľ to nemá drive. A jedna z diváčok dodala. Nie je čo pozerať, kde prepnem, tam reality show. Áno, presne tak. Je ich strašne veľa momentálne v tejto dobe. Zmiešané očakávania do ďalších častí. Po úvodnej epizóde je jasné, že Behind the Fame vzbudila pozornosť a rozdelila publikum. Kým niektorí diváci očakávajú, že sa dej a výzvy influencerov ešte poriadne rozbehnú, iní zostávajú skeptickí. Tvorcovia však sľubujú, že ďalšie epizódy odhalia účinkujúcich v nečakaných situáciách a postupne prinesú viac dynamiky aj emócií. Joj tak stavia na originálny formát, ktorý môže zaujať predovšetkým mladé publikum. No, to je presne to, čo aj ja hovorím, že ich cieľovka je hlavne to mladé publikum. Zvyknuté sledovať influencerov na sociálnych sieťach. Či si show získa aj širšie divácké skupiny, ukáže až čas a nové časti, ktoré prídu už čoskoro. Dobre, tým pádom akože toto je všetko z tohto článku. Je to tak, bohužiaľ dosť veľa ľudí to momentálne hejtí. Ja budem rád, keď mi napíšete do komentáru váš názor, čo si myslíte o tejto novej show a či to vôbec niekto pozeráte. Som na to zvedavý, určite si to prečítam. A všetkým vám veľmi krásne ďakujem, že ste to pozerali až do konca a my sa vidíme na budúceho ďalšieho videa. Čaute.